myslím si, že sme odohrali dobrý meč, že veľa tam spravilo ten vstup do toho meču, že tie prvých 20 minút sme tam strelili rýchle dve pekné bránky po kombináciách a sme dominovali v tom meču ruch. Vlastne sme k niečomu nepustili, Grosovano sme nepustili do žiadnej šance. Dominovali sme na pivke a keď sme dali v druhej púlke už na 3-0, tak to vyzeralo pokojne, ale ja už asi tu na bruchu nejaký pokojný meč a my za stavu 3-0 nezažijem, tak sme si to sami zdramatizovali, že sme na tej ľavke ešte do konca tej ostatnej minúty tam trpeli, že či náhodou ešte nedostaneme bránku, ale myslím si, že tá by bola nezaslúžená, lebo za ten priebeh v tom meču sme si nezaslúžili, aby sme tie 3 punkty stratili a patrí vďaka celej družine kibicov, ktorí tu prišli v takom veľkom počte, že nás tam podporovali a to víťazstvo patrí aj im, lebo vytvorili tú dobrú kulisu a my sme radi, že sme získali tu 3 body. Myslím si, že Šlánsk je dobrá družina teraz. Je dobré, že tie transfery, ktoré sa chystajú, budú už až po našom meči, lebo sú to všetko dobrí pivkáři, ktoré sem prídu teraz do Wroclavy, tak my sme radi, že tento meč máme za sebou. Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie państwo pytania do naszego gościa? Nie ma pytań? Cóż trener powiedział o nowych piłkarzach, tam to też powiedział, To Filip Podolski, Śląsk, proszę bardzo. Coś konkretnie, pan tego zawodnika, szczególnie słowackiego z Żyliny, zna? Kiedyś tak, znam ho. Je to on prakticky rodákem z toho miesta, kde ja mám mieszkanie z Banskej Bystrice. On hrával dlhý čas v Banskej Bystrici a v Žiline on je hráč normálne prvého skladu, ale momentálna situácia v tej Žiline je taká, že tam nechcel alebo sa nedohodol na tých varunkách, ktoré mu podávala Žilina, tak sa rozhodol ísť do inej ligy a si myslím, že je to pivkář, ktorý pomôže, je to ofenzívny pivkář a my sme sa aj dnes stretli, tak som mu zaželal všetko dobré a držím mu palce, nech v poľskej lige sa uchytí, nech hrá dobre a aspoň tak, ako hrával v tej Žiline. A Lukáš Dropa? Toho neznám, to je hráč českej ligy a v tú českú ligu nemôžem o ňom, len to, čo som o ňom počul, dobrý šrotkový pomocník, takže jeho nepoznám osobne, takže nemôžem na neho žiadne nejakú kwalifikację. Krzysztof Banasik, Śląsk, proszę bardzo. Panie trenerze, wracając jeszcze do Roberta Picha, chcielibyśmy usłyszeć jakąś pozytywną wiadomość. Czy pana zdaniem jest to lepszy piłkarz od Sylwestra Patajuka i chociażby Kamila Dankowskiego? Tak jakby miał pan ocenić, jakby miał pan sobie wybrać. Kategoricky povedať, lebo ja ho poznám len zo slovenskej ligy a v tej slovenskej lige patril tým určite v tej top 5 tých hráčov na tej strane alebo na tej pozícii, ale je to iná situácia, príde do nového klubu. Ja ho nepoznám až tak povahovo vlastne, ako dlho mu bude trvať adaptácia na nové prostredie, na novú družinu. Ale ja si myslím, že po tej pivkarskej stránke je to dobrý pivkař, ale teraz nechcete odo mňa, aby som povedal, že je lepší ako Patejuk, alebo to nie je to sa môžete opýtať trénera Levého za nejaké 2-3 mesiace, ale ja také hodnotenie nemôžem.